Tak, dobrý večer, dámy a páni, priatelia motošportu a simracingu zvlášť. Pripojili sme sa na posledných 10 minút kvalifikácie v druhého kola šampionátu Rekartu, ktorom sa bude vlastne zúčastňovať alebo bude pretekať na autách DTM. Tí, ktorí ste boli a pozerali prvé kolo DTM-iek a vlastne tohto šampionátu, tak ste sa možno dozvedeli viac, ako som vám povedal teraz, ale jedná sa o šampionát DTM, ako môžete vidieť aj v popise. Jazdí sa dneska na okruhu Donington Park v Anglicku, okruhu, kde sa jazdila Formula 1 a takisto aj MotoGP. Takže je to veľmi starý a populárny okruh, ktorý v podstate vznikol v roku 1931. No a dnes uvidíme, ako sa naši jazdci popasujú s týmto okruhom. Máme prihlásených 15 jazdcov. Momentálne na prvom mieste je nemecký jazdec Tobias Naumann s časom 1:34 a nejaké drobné. Ďalej ho nasleduje Radoslav Oberthal s veľmi malinkým odostupom. Máte možnosť 0,086. No a potom tam máme na Audine Františka Blahouta, ktorý stráca už niečo viac ako pol sekundy. Ďalej v poradí je na 4. mieste Michal Dufek s Mustangom. Ako 5. je momentálne Richard Kadlec, ktorý mal v poslednom preteku technické problémy a do druhého vytrvalostného preteku, ktorý je na 45 minút, sa vlastne dokázal pripojiť. Takže dúfajme, že dneska to bude mať o čosi lepšie. Ďalší v poradí je na 7. mieste Jan Šološi s Mercedesom. Tento jazdec v prvom kole alebo prvých pretekoch, myslím, nedebutoval. Ďalší zakladateľ Rekartu a majiteľ rovnomernej značky Rigov a vlastne aj usporiadateľ tohto šampionátu Pavel Rudd na Mercedese, momentálne na 8. priečke. Hneď za ním v tesnom závese český jazdec Martin Prinda s Oplom, dneska ako jediný jazdec Oplu. Hneď za ním ďalší Mercedes Tima Konečného, nemeckého jazdca, ktorého pred krátkou chvíľou predbehol Zbyněk Zajíček, takisto český reprezentant Ford Mustang. No a na 12. pozícii momentálne Tomáš Cirhan, takisto Ford Mustang. No a obrovskú radosť mám dneska z jazdca Filipa Blahouta, brata Františka Blahouta, ktorý ide na veľmi ikonickom vozidle a to je BMW M3. Ďalší jazdec, takisto českej národnosti Jiří Kratochvíl, momentálne bez času s Audinou. No a ako ďalší sa pripojil chybná informácia, dneska máme v štartovom poli 2 Bavoráky. No a momentálne bez času na poslednú chvíľu, pokiaľ viem, prihlásený jazdec Derlon Iceman, takisto z BMW M3. Takto by sme si predstavili malinko štartové pole.
No a zostáva nám 5 minút do kvalifikácie. Potom bude nasledovať 15-minútový šprint. No a do 45-minútového preteku by sa mali zasa jazdci poskladať v obratenom reverse štarte, takže je to ale dlhý pretek, takže aj tí dobrí budú mať možnosť sa prekúsať štartovým polom a dosiahnuť svoje najlepšie umiestnenie, možno aj nejakú výhru. V minulých pretekoch mal trošičku smolu Tobias Naumann, ktorý bol nepekne zostrelený práve českým pretekárom Michal Dufekom, ktorý ho samozrejme gentlemansky na štartovej rovine počkal a odovzdal mu pozíciu späť. Neviem, či toto pravidlo gentlemanské je momentálne aj napísané v pravidlách pre zúčastnených a je to povinnosť. V podstate všetci títo jazdci, ktorí tu sú gentlemanskými jazdcami a vlastne uznávajú to pravidlo, že keď roztočia a poškodia niektorého z jazdcov, tak ho počkajú a prenechajú miesto, ktoré mu vlastne zobrali. Mali sme možnosť práve v podaní Derlona vidieť na boxovej uličke pekné donatky. Zahrieval svoje zadné pneumatiky, ale poďme sa pozrieť už dopredu na Tobiasa Naumana, ktorý myslím zlepšil svoj čas od posledného čo sme ho spomínali, ale Radoslav Obrtal takisto nezahála. A vidíme, že tá strata na nemeckého jazdca v podaní slovenského šampióna je ozaj veľmi, veľmi minimálna. No a počkáme si ešte nejaké 3 minútky na to, či sa Radoslavovi Obrtalovi podarí prekonať tohto nemeckého jazdca, ktorý mimochodom patrí medzi veľmi, veľmi šikovných jazdcov, hlavne vytrvalých, pretože možno vám prezradím takú malú pikošku, momentálne sa nachádza na 3. pozícii v celosvetovom meradle na race roome v ranketových pretekoch a vidíme krásny drift v jeho podaní. Takže určite klobúk dolu pred týmto jazdcom, pretože v ranketových súťažiach sa dostať tak vysoko dá ozaj zabrať a hlavne je na to potreba hodne veľa času. Človek tam je veľmi rýchlo prísť o strašne veľa bodov, pretože sú tam aj jazdci, ktorí sú není moc vyzretí a jazdia tieto ranketové preteky skôr ako Demolition Derby alebo inak ako paródiu na simracerské pretekanie. Takže toľko o Tobiasovi Naumannovi z Nemecka a prejdeme pozrieť na Rada Obrtala, ktorý momentálne ukončil svoje pokusy a je v boxoch. František Blahu takisto už ukončil svoje pokusy a takisto nám stojí v boxoch, ktorý si už svoj čas nezlepší. Michal Dufek ešte stále sa snaží zlepšiť. Tento jazdec nemal moc možností na prípravu a čo si myslím, že je obrovská škoda, lebo myslím si, že on práve je typ jazdca, ktorý keby mal trolinku viacej času na prípravu a na tréning, by bol určite adeptom na bendi a dovolím si tvrdiť aj na ten stupienok najvyšší. Takže vidíme podaní Michala Dufeka pokusy alebo prípravu na štart.
Pozrieme sa ďalej na Zbinka Zajíčka, ktorý takisto už je v boxoch. No a práve sa nám ukončila kvalifikácia, kde sa jazdci vlastne zoradili podľa svojich výkonov. Momentálne prihlásených 16 jazdcov. Na poslednú chvíľočku sa prihlásili jazdci z Brazílie. Dúfajme, že v pripojení nebudú mať problémy a ich ping nebude ohrozovať jazdcov európskych. Vieme, že to na týchto serveroch vie robiť. No a takto máme krásne zobrazených všetkých jazdcov pred ich boxami na boxovej uličke. Práve nám vyštartoval jeden z Mercedesov do zahrievacieho kola. Pozrieme sa, vyzeral to, že to bol Pavel Rút, ktorý vyštartoval a tak si ide skúšať takisto štarty. Vidíme, že chalani nenechávajú nič na náhodu a ozaj kladú váhu na všetko, čo by mohlo ovplyvniť ich výkony a štart a optimálny štart alebo dobrý štart je jeden zo základov dobrých pretekov a úspechu. Martina Prindu sme ešte nemali v zábere. To je jazdec, ktorý po zisťovania v boxoch má... Je to šikovný, veľmi ambiciózny jazdec, ale do tohto šampionátu, ktorý sa skladá v podstate z 3 pretekov v DTM-kách z roku 1992, dostal vlastne Opla. Vyzerá to tak, že jeho hlavný sponzor vlastne trval na to, že pôjde s týmto autom, takže Martin sa veľmi trápi s týmto autom. Vyjadrenia jazdcov, ostatných jazdcov, ktorí toto auto skúšali, bolo také, že je im ho strašne ľúto, že práve s týmto autom musí odjazdiť túto prvú časť vlastne zimného šampionátu, ktorý sa bude skladať takisto z ďalších ročníkov. Budú to samozrejme všetko auta DTM, čiže Deutsche Turnwagen Meisterschaft. A budeme končiť autami, samozrejme tými novými z roku 2024. No a takže za 30 sekúnd sa nám končí zahrievacie kolo. Vidíme, že niektorí jazdci si skúšajú ešte prejazdy zákrút, práve teraz ako Tobias Naumann. No a o krátku chvíľku sa nám jazdci budú zoraďovať na štartovú rovinu podľa časov, ktoré dosiahli v predchádzajúcej kvalifikácii. My si to zopakujeme ešte raz. Na prvom mieste a z pole position nám bude štartovať Tobias Naumann, ako druhý bude štartovať Radoslav Obertal, tretí František Blahout, ďalej Michal Dufek, za ním Zbigněk Zajíček, ako ďalší Erik Forgáš. No a momentálne vám nebudem pokračovať ďalej vo vymenovaní, pretože mi zmizol live timing. Aj to sa stáva. No a vidíme jazdcov, ako sa zorazujú na štartovú rovinu alebo na štartový grid. No a my si prepneme kameru z čelného pohľadu
Máme všetkých jazdcov a máme odštartované. Výborný štart v podaní Tobiasa Naumana, no a počkáme si na kritickú zákrutu číslo 1. Vidíme, že v podaní Tobiasa Naumana a máme vo veľkých problémoch. Pravdepodobne to bol František Blahout. Tak nie, toho máme na druhom mieste. Kto nám to tam urobil? To bol Rado Obertal, ktorý sa nám prepadol až na posledné miesto. Nezvládol prvú zákrutu, vynieslo ho a veľmi škaredým spôsobom ho to vrátilo na trať, kde skolidoval s ostatnými jazdcami, ale prepoďme sa ďalej na prvého v poradí s malým náskokom Tobias Naumann. Hneď za ním na druhej pozícii František Blahout. Tretie miesto nám drží momentálne po štarte Michal Dufek, ktorý profitoval z kolízie, ktorú mal Rado Obertal, Richard Kadlec na štvrtej pozícii, ktorý tiež veľmi pekne odštartoval, získal krásne 3 pozície. Hneď za ním malinkým ťukancom a jeho oplom Martin Prinda, Erik Forgáš, ktorý útočí na Martina Prindu s Audinou, Jiří Kratochvíl, veľmi pekných 5 miest získal na štarte a jazdci sa nám dostávajú do druhého kola. A vidíme vzadu nepekný pretáčavý šmik, ktorý končil v bariéri v podaní Filipa Blahouta, brata Františka Blahouta. Tak sme mali možnosť vidieť už pár pekných akčných záležitostí, ktoré nám jazdci predviedli. Režisér nás prepol na súboj, dá sa povedať, o 6. 7. miesto, tak nie, pardon. Michal Dufek sa nám približuje k Františkovi Blahoutovi. Uvidíme snad nejaký útok z jeho podania. No a v ďalších problémoch brazílsky jazdec. Tak to máme dneska, dá sa povedať, pekný kolotoč. Poďme pozrieť na jazdu Martina Prindu, ktorý momentálne prehral súboj s Erikom Fogášom zo Slovenska, ktorý sa dostal pred neho a tým pádom sa Martin Prinda malinko prepadol, ale to nič, pretože v podstate oproti jeho štartovej pozícii získal 3 miesta. Jazdci sa nám dostali do 3. kola. Máme 11. minútu preteku, ktorý je vypísaný na 15 minút. No a potom budeme mať malinkú prestávku a bude nám možno vidieť štart na 45 minút s opačným krídom, to znamená opačným poradím. Jazdec, ktorý sa umiestnil na prvom mieste, bude štartovať kvázi z posledného, jak sa nemýlim. Neviem, či sa otáča len prvých 10 miest, alebo sa otáča celkovo štartové pole. Nechajme sa prekvapiť, uvidíme. Pozrieme sa na Michala Dufeka, ktorý je veľmi blízko za Františkom Blahoutom. Myslím si, že sa mu veľmi pekne ukazuje v spätných zrkadlách a znervozňuje Františka Blahouta, ktorý je takisto veľmi dobrým simracingovým jazdcom. Samozrejme, tento jazdec jazdí aj reálne preteky, pokiaľ sa dá. Možno niekedy málo v budúcnosti sa dostaneme aj k tomu, že by sa nám v rozhovore predstavil trošku bližšie. Bohužiaľ dneska to nebude, pretože
Technika na streamovanie zasa štrajkovala, no a máme tam ďalší. Vidíme, v obrovskom závese sú títo dva jazdci. Malinké videnie z optimálnej stopy v podaní Michala Dufeka. Timo Konečný, nemecký jazdec, na Mercedese útočí na Jiřku Kratochvíľa, ktorý si drží pekné 7. miesto. No a Radoslav Obrtal z poslednej priečky momentálne veľmi blízko za Tomášom Cirhanom na Mustangu. Audina má určite výhodu, jak sme si mohli povedať už v minulých pretekoch, že je to poháňané auto všetkých 4 kolies, kdežto Mustang je zadnokolka, ale aby to nemali jazdci s Audinami také moc jednoduché, bolo im ubrané pekný útok znútra. Uvidíme, či to Radovi vydrží, alebo Tomáš Cirhan na brzdách bol trošičku drzejší. Rado Obrtal, ktorý ale aj napriek tomu krásnym prejazdom a pekným slajdom vo výjazde predbieha Tomáša Cirhana, no a vybere sa prenasledovať ďalšieho jazdca na Forde Mustang. Mimochodom, tieto modely sa mi nikdy nepáčili, bolo to taký ako odklon od tej klasiky Mustangovej. Takže, ale ten motor, tá V8 je jednoducho, ten zvuk je na nezaplatenie. No, takže Rado Obrtal, uvidíme, ako sa mu podarí za posledných 8 minút dotiahnuť, prípadne ohroziť Zbinka Zajíčka. Pozrieme si Pavla Ruta, kde prebieha tiež súboj s Janom Šološím zo Slovenska. Hneď pred nimi Jirka Kratochvíľ, ktorý prišiel o miesto v súboji s Timom Konečným. Konečný, no, tak aj je to Konečný. Zbyněk Zajíček v tesnom závese. Za Pavlom Rutom vidíme útok na brzdách. Veľmi pekným spôsobom sa pretlačil pred Pavla Ruta. A takisto krásny výjazd z šikany. Vpredu sa nám zatiaľ nič... tak sme prišli. Nedeje nič. Deje sa nám hodne. Michal Dufek sa dostal cez Františka Blahouta. Škoda, tento útok a vlastne predbiehací manéver sme nevideli, pretože v strede pola sa nám fakt dejú veľké súboje. No a režisér si vybral stred pola a súboje momentálne boj o 8., 9., 10. priečku, kde sú auta v tesnom závese. Takže ešte raz pozrieme Michala Dufeka, ktorý napriek jeho veľmi malej príprave momentálne na druhej pozícii. 6 minút do konca 15-minútových pretekov nám zostáva. Erik Forgáš je v tesnom závese za Richardom Kadlecom. Tam by sme mohli mať za chvíľočku tiež jeden pekný súboj. No a boli tu sťažnosti, že bolo málo jazdcov, ale myslím si, že aj v podaní málo jazdcov, dneska ich je 16, sa je stále na čo dívať. Pekný súboj. Myslím, že ani jeden z týchto dvoch jazdcov nedaruje tomu druhému ani centimeter. Richard Kadlec si stále udržuje 4. priečku oproti svojmu štartovému
pozícii na štarte získal 3 miesta. Ono to bude určite aj vďaka tomu konfliktu, alebo Rada Obrtala v tej prvej zákrute, alebo výjazde z prvej zákruty, kde sa pretočil a vrátil na trať, takže kolidoval s niektorými jazdcami. No a to, čo som predpokladal, Radoslav Obrtal sa nám veľmi pekne, rýchlo priblížil k Zbyňkovi Zajíčkovi a dovolím si tvrdiť, že o malú chvíľku uvidíme útok na 9. pozíciu Zbyňka Zajíčka. Je to momentálne najtesnejší súboj na trati. Tak uvidíme. Má na to ešte necelé 4 minúty. Vidíme zvolenú inú líniu, ktorú zvolil Rado Obrtal. Ono to bude aj vďaka tomu, že tá Audina jednoducho toto umožňuje. Veľmi natesno prejdená šikana podaní Rada Obrtala. Myslím, že to je dosť vytrenovaný jazdec, ktorý zlý výjazd od Zajíčka a Rado Obrtal nevyužil túto možnosť, ale vidíme, že veľmi tvrdým spôsobom sa ukazuje zľava, sprava v spätných zrkadlách Zbyňka Zajíčka, tak uvidíme, čo nám tento súboj ešte prinesie. Stále je to najtesnejší súboj na trati. Aj keď Erik Forgáš momentálne tiež v tesnom závese za Richardom Kadlecom, ktorý je na 4. pozícii. Takisto sa nevzdáva František Blahout, ktorý je zhruba sekundu za Michalom Dufekom a tam by mohol prebiehať súboj vlastne o druhú priečku. Erik Forgáš 22 desatín za Richardom Kadlecom. Tak čo, skúsi to do ďalšej zákruty na brzdách? Nie, je viacej trošku zvonku. O to viac by sa mohol zmestiť znútra na výjazde, ale videli, nebolo to úplne optimálne. Malinký slide. Erik Forgáš určite nenechá nič na náhodu a skúsi si pripraviť pozíciu na útok, aby prebral pozíciu od Richarda Kadleca, ktorý, jak som spomínal, mal v minulých pretekoch práve do 45-minútového preteku veľké problémy a nedokázal sa pripojiť do druhého preteku, takže technické problémy sa stretávajú aj v simracingu s jazdcami. Nie sú to samozrejme problémy s motorom alebo s karosériou, ktoré tiež vedia ovplyvniť preteku, pretože je tu zapnutý dymič, ale takisto problém softvéru, hardvéru, ktorý vlastne spúšťa tieto simulátory, sú tiež jednou alfou a omegou pre dobré výsledky. Radoslav Obrtal vo veľmi tesnom závese, poďme sa na to rýchlo pozrieť, sa Zbyňkom Zajíčkom veľmi trpezlivo. A tak máme tam ďalšieho jazdca a tým je práve Jirka Kratochvíl, ktorý vyzerá, že brzdí Zbyňka Zajíčka, ktorý bude musieť útočiť na Jirku, aby na ňo neútočil práve Rado Obrtal. Zbyňkovi Zajíčkovi sa to momentálne nepodarilo, musel viacej na brzdy a to využíva Rado Obrtal, ktorý sa dostáva na úroveň a tak nie, ale bol pri výjazde na úrovni Zbyňka Zajíčka. Zbyňek Zajíček momentálne inú stopu, Rado Obrtal na prvom a tam máme auto mimo stopy. Kto nám to tam vypadol? Takže a naspäť sa dostáva Zbyňek Zajíček. Rado Obrtal nedokázal využiť tú vnútornú stopu. No a kto nám tam stal s Audinou mimo tráte? Že by to bolo Marcelo Rodriguez z Brazílie?
Jan Čološi tiež nám opustil štartové pole a momentálne v boxoch. Jirka Kratochvíl a Rado Obrtal určite zasa nejakých problémoch, pretože hodne stratil na Kratochvíla so Zajíčkom, kde prebieha súboj a Zajíček sa dostáva pred Jirku Kratochvíla. Veľmi, veľmi pekný, pekný výsledok v podaní a jazdci sú v cieli. Alebo teda čas nám skončil a vyhrával Tobias Naumann. Za ním František Blahut. Teraz momentálne neviem, ktoré časti tráte sa nachádzame. Ale máme tiež tesný súboj, alebo už je, že by bolo po súbojoch. Tak to vyzerá, že nie, tak teraz prechádzajú jazdci cieľom. Na druhom mieste Michal Dufek obhájil druhú pozíciu, tretí František Blahut, na štvrtom mieste Richard Kadlec v tesnom závese, za ním Erik Fogáš, šiestý na Opli Martin Prinda, Timo Konečný z Nemecka, na Mercedese ako ďalší po veľmi peknom preteku Zbigněk Zajíček na 8. pozícii, hneď za ním Jirka Kratochvíl, ďalší Tomáš Cirhan. No a vidíme, že Rado Obrtal prišiel možno niekde k nejakému poškodeniu. Vidíme, že veľmi snaživo sa ho snaží Pavelu dotlačiť do cieľa. Tak veľmi zaujímavý koniec šprintových pretekov v podaní Rada Obrtala, ktorý pravdepodobne, možno pri nejakej kolízii, dierka v nádrži, ktorému došiel s veľkým pravdepodobnostím benzín. Na 12. pozícii tak, už vám to zasa nepoviem, lebo mi odišiel live timing, tiež by mohol chvíľku dlhšie zostať. No a máme 3-minútový warm-up, prípravu na 45-minútový pretek s obrátením poradím výsledkov podľa prvého 15-minútového šprintu. Takisto si môžeme povedať niečo k pneumatikám. V rozhovore s Radom Obrtalom po posledných pretekoch sme sa dozvedeli, že sú dovolené výmeny, alebo teda respektíve používanie dvojakých zmesí. A to napríklad Audina používa dvojakú zmes, a to na prednú nápravu tvrdšiu a na zadnú mäkšiu, alebo naopak, to sa dneska nedozvieme. Všetko záleží od taktiky jazdcov. Naposledy som sa domnieval, že by tie pneumatiky nemuseli vydržať a jazdci by potrebovali ísť do boxov na výmenu. Posledné informácie od výrobcov pneumatík boli také, že tento 45-minútový pretek na Donington Parku by mohli softy vydržať Audinám, ktoré v podstate majú najvyššiu spotrebu pneumatík vďaka svojmu náhonu všetkých 4 kolies. Tak uvidíme, kto akú taktiku zvolí, či pôjdu všetci na hardoch a pôjdu na istotu, jak sa povie, alebo zariskujú s tým, že obujú softy a budú musieť, keď im tie pneumatiky nevydržia, do boxov na výmenu. Necháme sa prekvapiť. Posledná minúta warm-upu, no a potom nasleduje spomínaný pretek na 45 minút. Ja si boxoch určite doľaďujú posledné setupy. Sú niektorí určite takí, ktorí menia aj setup z týchto práve šprintových pretekov na
tie vytrvalostné v úvodzovkách na tých 45 minút. Vidíme, jak si jazdci zasa skúšajú štarty. Malinkú výhodu bude mať práve Rado Obertal, že nebude štartovať tak napríklad ako Tobias Naumann úplne zozadu, ale podľa všetkého bude štartovať z 5. pozície a bude mať pred sebou v podstate len tých slabších jazdcov, ktorí skončili za ním. Momentálne sa dívame na auto Filipa Blahouta, jeho krásna BMW M3. Neviem, čo sa deje, ale vidíme v popredí auto Michala Dufeka, ten mal v podstate štartovať predposledný, takže asi sa bude otáčať len prvých 10 miest. Vyzerá to tak, že sa neotáča celé štartové pole, to by znamenalo 15. miesto, nie, už to bola 10. miesto, tak Tomáš Cirhan ako prvý, no a práve Rado Obertal až z 11. priečky tohto 45 minútovo bolo odštartované. Vidíme veľmi pretáčavý šmik v podaní Cirhana a to využíva Jirka Kratochvíl, ktorý sa ujíma a preberá vedenie. Hneď nasledovaný s Binkom Zajíčkom. Súboj dvoch Mustangov momentálne na trati. A veľmi tvrdý útok v podaní. A zasa vidíme Audiny v štrku, Erik Fogáš. Momentálne štvrtý Michal Dufek, ktorý je momentálne na 4. pozícii a získal 6 miest, to znamená štartoval z 10. priečky. Martin Prinda 6. stratil jednu priečku. Celé štartové pole nám momentálne vedie Jiří Kratochvíl. No a vidíme, že práve tie Audiny vyzerá, že zo štartu so studenými pneumatiky majú veľké problémy s gripom a udržaním sa na trati. Uvidíme, jak sa bude ďalej vyvíjať tento pretek. Martin Prinda útok na Františka Blahuta a hneď zapätí aj na bielý Mustang Tomáša Cirhana, ktorý štartoval z pole position. Tak vidíme krásne súboje auta až v 4 radoch vedľa seba. Veľká nevýhoda Martina Prindu, ktorý túto zákrutu prechádza úplne vonkajškom. Vracia sa naspäť na 7. pozíciu a tým pádom oproti svojmu štartu stráca 2 pozície. Veľmi krásne súboje miestami. Trošku tvrdé, ale tak to má byť. V týchto plechových autách treba vedieť pritlačiť trošičku súpera a ukázať mu, že tu je, urobiť trochu ťuk-ťuk, buď na dvere alebo na kufor. Samozrejme v rámci pravidiel žiadne dive bomby. No a tu nám vidíme snahu Zbyňka Zajíčka dostať pod kontrolu Jiřího Kratochvíla a prebrať vedenie celého tohto 45-minútového preteku. Skúsme sa pozrieť na zmes pneumatik. Pravdepodobne budú hardy, ktoré obul Jiří Kratochvíl. Áno, tak jak som sa nemýlil, grafika nám ponúkla, že Jiří Kratochvíl ide na tvrdej zmesi a útok a vnútorná stopa, iná stopa v podaní Zajíčka, ktorý ide momentálne na softoch, to je rozdiel triedy v pneumatikách, útok na vnútornú a veľmi tvrdý útok predbiehací
A vlastne obrana podaní Jiřího Kratochvíľova a krásny súboj, ktorý zakončili kontaktom, no a Michal Dufek už na tretej pozícii oproti svojmu štartovému boxu alebo štartovej pozícii. Tento jazdec získal už krásnych 7 miest, no ale hneď za ním Tobias Naumann, ktorý takisto proti svojej štartovej pozícii získal 7 miest. Tak uvidíme, jak sa nám to bude posúvať. Momentálne Zbigněk Zajíček na prvej pozícii, hneď za ním Jiří Kratochvíl a teda ešte viacej za ním rýchlo Michal Dufek, ktorý, myslím si, nenechá nič na náhodu a v priebehu jedných dvoch kôl sa bude alebo dostane pred Jirka Kratochvíla s jeho krásnym čiernym Mustangom. Vzadu nám predbiehajú takisto súboje. Poďme sa nám na chvíľku pozrieť. Timo Konečný v celom tom vláčiku vlastne od Obrtala, ktorý získal tiež už svojich 5 miest. Momentálne útok na Tomáša Cirhana. Oj, tak to vidíme. A krásny pretáčavý šmík v podaní Rada Obrtala. Erik Forgáš, 9. priečka. Nie Forgáš, Fogáš, pardon. Človeku tlačí písmenka na jazyk a vidíme v podaní Martina Prindu prejazd boxami, že by to bola drive-thru, alebo ide do boxov. Tak vidíme drive-thru podaní Martina Prindu, čo ho odsúva ozaj skoro na posledné miesto. Za ním už je len Marcelo Rodriguez z Brazílie. No a poďme ďalej dopredu. František Blahut v tesnom závese za Tobiasom Naumannom. Michal Dufek sa nám prepadol. Čo to je? Michal Dufek bol pravdepodobne asi v nejakom tom v nejakej tej kolízii pri jeho predbiehaní, jak sme spomínali, útok práve na Jirku Kratochvíla. Tak, pardon, režia nám zasa nás pripravila o niektoré tie predbiehacie manévre a jak hovorím, na tej trati sa deje strašne veľa, keď sledujem ten live timing. Prehádzajú sa červené čísla tým najtesnejším rozdielom. Potom sa to zasa naťahuje, ale František Blahut malinko momentálne stráca za Tobiasom Naumannom a Tobias Naumann bol, pokiaľ viem, naposledy za Radom Obrtalom. V priebehu 2-3 kôl sa tento nemecký jazdec prepracoval na druhú pozíciu za Zbigněka Zajíčka s Mustangom a myslím, že nepotrvá dlho a tento veľmi dobrý nemecký pretekár sa priblíži k Mustangu Zbigněka Zajíčka a budeme si mať možnosť, dúfam, že nás režia o ten zážitok nepripraví ako naposledy a uvidíme súboj o prvú pozíciu. Tomáš Cirhan sa nám prepadol takisto. Dostal sa cez neho Martin Prinda, ktorý bol na 13. priečke po absolvovaní drive-thru, tak to by som strašne vedel, čo sa tam stalo. Jirka Kratochvíl sa nám prepadol, kde bojoval o druhú pozíciu, je momentálne až 11. Takže fakt sa nám v tomto štartovom poli momentálne deje hodne veľa. Erik Fogáš, útok, Rado Obrtal, 5. miesto momentálne.
Vzadu vidíme útok Richarda Kadleca na Tima Konečného. Richard Kadlec v tesnom závese práve za týmto nemeckým pretekárom. No a Tobias Naumann nám ukrajuje z náskoku. Za posledné kolo ukrojil bezmala pol sekundy z náskoku Zbyňka Zajíčka. Momentálne sú to 2 sekundy. Filip Lahut z jeho BMW v súboji s Pavlom Rútom. Nasledovaný Jiřím Kratochvílom. Škoda tohoto prepadu českého pretekára, ktorý zo začiatku jazdil na veľmi peknom druhom mieste. A vidíme tvrdý útok Jirka Kratochvílu na Filipa Blahouta a takisto to kvázi džentlmenské počkanie, nepredbehnutie ho, ale toto je, myslím, už druhý, tretí takýto útok v podaní Jirky na bok superovho auta na dvere. Takto by to asi nemalo byť. No a hneď to využíva Martin Prinda v pozadí, kde sa snaží zvoliť stopu na útok a útočí takisto a hneď 2 jazdcov vlastne zabí jednou ranou 2 muchy, ale vidíme, že Filip Lahut ešte sa snaží nie tak nakoniec veľmi pekným spôsobom. Čistým, takto sa to robí, Jirko. Sa dostáva cez obidvoch jazdcov, či už Filipa Blahouta alebo Jirku Kratochvíla. Poďme pozrieť dopredu. Erik Forgáš v tesnom závese za Radom Obrtalom. No a vpredu sa nám bude pomalinky schýlovať k útoku, kde Tobias Naumann stráca už len niečo málo ako sekundu na prvého Zbyňka Zajíčka, takže nám za chvíľku pôjdeme pozrieť na tento súboj. Erik Forgáš momentálne za Radoslavom Obrtalom. Rado Obrtal predvádza svoje kvality a momentálne na 5. pozícii. No a už len niečo menej ako pol sekundy Tobias Naumann za Zbyňkom Zajíčkom. Za nimi až odstúpe 4 sekúnd František Blahout, brat Filipa Blahouta. Tu môžeme vidieť takisto výkonnostný rozdiel medzi týmito jazdcami a vidíme, že František Blahout nielen s výberom auta pravdepodobne šťastnejšia ruka, ale určite podľa toho, čo vieme, skúsenejším simracingovým jazdcom. Viem, že sa hodne vie pripravovať na preteky a vlastne doľaďuje setupy. Ako reálny jazdec má k tomu určite bližšie. Vedie si nastaviť svoje vlastné auto. No a tu nám vidíme, že už v podstate má Tobias Naumann pred sebou Zbyňka Zajíčka, určite mu vidí aj kľúčovú dierku od kufra. V tej dobe ešte neboli ďalkové ovládanie, takže a krásny slajd pri výjazde, útok na cieľovej rovine. Videnie zo slipstreamu, na brzdách sa mu tam strčil Zbyněk Zajíček, uvidíme jak to, ale myslím si, že tento skúsený nemecký závodník si počká na nejakú tú drobnú chybičku Zbyňka Zajíčka a je len otázka času, kedy sa dostane na prvú pozíciu. Vidíme, že tie Audiny
majú ozaj tendenciu takého toho slajdu vlastne, odkedy tá Audina vymyslela a prišla na trh náhon všetkých 4 kolies, tak si tieto autá vedia dovoliť vlastne tie slajdy a dokážu tými slajdami aj získavať oproti tým klasickým zadnokolkám, ako je Mustang, ktorý sa musí čo najviac vyvarovať vlastne. A máme tu ten predpokladaný útok, aby som dokončil myšlienku, z toho slajdu to pri tom výjazde nevýhoda len tej zadnej nápravy, no a strátu toho gripu a vlastne to je sily, ktorá posúva to auto vpred. No a máme tu ten útok ktorý ešte momentálne nevyšiel. A tak áno. Tobias Naumann sa tam týmto manévrom dostáva veľmi krásnym manévrom na prvú priečku. Vidíme, že Zbyněk Zajíček a jeho snaha udržanie prvej pozície vyšla, dá sa povedať, na nivoč. No a uvidíme tohoto českého pretekára, jak sa mu podarí vlastne udržať pred ďalším prenasledovateľom vlastne tej úspešnej Audiny, ktorý je František Blahout. No a Michal Dufek sa nám medzičasom prepracováva z tej 5. myslím priečky ďalej vyššie a už sa dostáva vlastne na kufor a do tesného závesu, kde by mohol využívať aj slipstream Františka Blahouta. Ďalší Rado Obertal, prenasledovaný Erikom Fogašom. Ale poďme sa pozrieť na útok Michala Dufeka. Snáď nám predvedú títo jazdci koncert na predbiehanie. Vidíme zvolenú inú stopu v podaní Michala Dufeka. Videnie zo slipstreamu na brzdách do šikany a máme tam Michala Dufeka. Veľmi krásny na brzdách predbiehací manéver. František Blahout sa ešte nevzdáva a skúša udržať kontakt s Mustangom. Tak uvidíme. No a Zbyněk Zajíček nám stráca už pomalinky sekundičku za vedúcim pretekánom Tobiasom Naumannom. No a uvidíme. Predpoklad by mohol byť ten, že Michal Dufek by sa mohol v prebehu parkvol dotiahnuť na Zbyňka Zajíčka a pokúsiť sa získať v tomto preteku druhé miesto. Trošku sklamaním pre mňa je momentálne Martin Prinda, ktorý je na 10. priečke. Ale ako som mal možnosť alebo ste mali možnosť v začiatku pretekov počuť, toto auto je ozaj hodne ťažké na ovládanie, nemá to výkon, ako vieme všetci, sú tie auta veľmi, veľmi rozlične motoricky rozdielne. Poďme pozrieť dopredu. Zbyněk Zajíček stále s odostupom plus minus sekunda za vedúcim pretekárom Tobiasom Naumannom. Necelé 4 sekundy za nimi Michal Dufek. František Blahout momentálne v súboji tak nie. Radoslav Obertal v súboji stále s Erikom Fogašom o 5. priečku. Tam sa dá povedať tiež, že som čakal viacej od Rada Obertala. Minimálne to pódiové umiestnenie. Aj keď dá sa povedať, že mal šťastie, že sa vôbec dostal do cieľa, keďže v šprintovom preteku mu došlo palivo.
Momentálne najtesnejší súboj na trate je práve súboj týchto dvoch Audín. Aj keď Martin Prinda sa nám pomalinky tiež približuje k Pavlovi Rutovi a jeho Mercedesu. Útok Erika Fogáša na Radoslava Obrtala. Veľmi krásny tesný súboj. Vidíme takisto zmenu optimálnej línie pri výjazde v podaní Erika Fogáša. Ťažko povedať. Výkonnosť jednak je jazdcov, ale druhá veľmi veľká otázka, ktorú momentálne neviem zodpovedať, je tá, ktorý jazdec akú zmes zvolil. A tam vidíme, že nám púšťal asi pravdepodobne Jirka Kratochvíl týchto dvoch jazdcov. Nie. Tak to bol Rodriguez. Vyzerá to tak. Poďme naspäť. Tak Rado Obrtal sa malinko odpútal od Erika Fogáša, myslím si, ale veľmi malinko, nejakú desatinku, ale máme tu ďalší súboj Martina Prindu, ktorý sa takisto veľmi, veľmi blízko priblížil k Pavlovi Rutovi. No aby som dokončil, máme možnosť vidieť, že napríklad Martin Prinda ide na softoch, kdežto Erik Fogáš, ktorý sa momentálne dostáva pred Rada Obrtala, ide na hardoch, ale táto informácia nemusí byť správna, pretože tieto Audiny práve obúvajú rozdielnú zmes medzi nápravami a grafika nám ukazuje tu, samozrejme tú tvrdšiu. Takže je možné, že Erik Fogáš má obuté niečo iné, ktorý momentálne stále v tesnom závese za Radom Obrtalom. No a Martin Prinda takisto, teraz nevieme, ktorý súboj si viacej vybrať. Už je ozaj nalepený na kufri a na spoileri, zadnom spoileri Pavla Ruta. A malinký pretáčavý šmík pri výjazde v tej dvojitej pravej zákrute v podaní Martina Prindu. Michal Dufek nám získal ďalšie 2 sekundy na Zbinka Zajíčka, dokonca je 23 minút. Určite sa máme ešte na čo tešiť. Tak som sa snažil získať nejaké tie informácie
ohľadne aspoň obsahu a akými motormi tie auta idú, ale to by som zase nemal komentovať, pretože neviem robiť obidvoje, aj čítať, aj komentovať. Skúsim sa pripraviť do ďalšieho preteku a priniesť vám trošku viacej ohľadne výkonu a obsahoch motorov, ktoré jednotlivé autá v štartovom poli majú. Tento neúnavný súboj medzi Erikom Fogášom a Radom Obrtalom si naša kamera, náš režisér vyberá hodne často, takisto súboj medzi Pavlom Rutom a Martinom Prindom. Tak vidíme úplne nalepený na tom kufri a ne, tak teraz a veľké poškodenie Jirku Kratochvíľa, ktorý teda sa dneska stretáva s ozaj veľkými problémami na trati. Videli sme veľmi poškodené kapotu a vlastne predné čelo jeho Audiny. Radovi Obrtalovi sa podarilo malinko uskočiť Erikovi Fogášovi. No a beží nám posledných 20 minút preteku. Ja dúfam, že zvuk a všetko ide. Nemám tu na čatovej miestnosti nič, halo nepočutia, takže ak by tam mohlo niečo byť, že... Ale dá sa, keď to rozprávam a nikto ma nepočuje, tak to asi aj tak nikto nenapíše, že ťa nepočujem. Tak dúfam, že všetko beží tak, ako má, keď sám tu hodinu a 2 minúty momentálne v tomto prenose len tak nadarmo. No a vidíme Jirku Kratochvíľu v ďalších problémoch a jeho výlet mimo trať plus návšteva bariéry. Zbyněk Zajíček stále na krásnom druhom mieste, ale už veľmi blízko neho, zhruba 1,5 sekundy za ním Michal Dufek. Do konca preteku by sme sa mohli možno dočkať aj súboju dvoch Mustangov. Martinovi Prindovi sa stále nepodarilo dostať cez Pavla Ruta. No a dá sa povedať, že Rado Obrtal, ktorého sleduje tesne Erik Fogáš, sa dá sa povedať pomaly a určite tiež približujú Františkovi Blahoutovi. No a Michal Dufek je v 1 sekunde od Zbynka Zajíčka. Myslím si, že si to prepneme práve na tento súboj o druhé miesto. Michal Dufek v čiernom Mustangu, Zbyněk Zajíček v bielom. Obidvaja na softoch. Tí Mustangy to znesú. Vydržia tie pneumatiky. Vlastne celý ten pretek. Martin Prinda momentálne v tesnom, ozaj veľmi tesnom závese za Pavlom Rutom, ale podľa lifetimingu stále sa nedokázal pred Pavla Ruta dostať. Takisto veľmi tesný súboj prebieha ďalej na
áno, uvidíme útok, nebude dlho čakať na brzdách a vidíme, že pekne na brzdách na vnútornú stopu sa nám dostáva Michal Dufek. Pri výjazde by to mohol mať, ale momentálne Zbyněk Zajíček lepšie. Zákruta je práve na jeho stranu a to je na tú ľavú. Tak krásny súboj, dvere na dvere medzi týmito dvoma jazdcami, ktorí momentálne na cieľovej rovinke do zákruty číslo 1 na vnútornej strane práve Michal Dufek sa týmto manévrom dostal a vzadu máme zasa problémy s jedným jazdcom z Audin. Myslím si, že to nebol nikto iný ako Jiří Kratochvíl, ktorý má evidentné problémy dneska skrotiť toto auto. Takže máme nové poradie, Tobias Naumann na prvej pozícii, druhý Michal Dufek, tretí Zbyněk Zajíček, na štvrtom mieste František Blahút, ktorého stíha Rado Obertal, ktorý sa dokázal odpútať práve od dlho tlačujúceho Erika Fogáša. Hneď ďalší jazdec Audiny. Och, Ježiš. Tak, čo to tam ten... Tak vidíme, toto už není auto, dámy a páni. Toto už je pokrčený celofán, keď ugrilujete a hodíte ho na zem. Takto vyzerá momentálne auto Jirka Kratochvíla. Myslím si, že mechanici ho nepochvália, keď príde do boxov. Poďme ďalej na ten ďalší súboj, kde sme to boli Richard Kadlec, Timo Konečný, nemecký jazdec na 8. pozícii, Pavel Rud 9, na ktorom je už niekoľko kôl v tesnom závese nalepený Martin Prinda. Nenechá sa znervozniť a drží svoju pozíciu. Pred útočiacím Martinom Prindom. Myslím si, že v určitých častiach trate by mohol ísť Martin Prinda rýchlejšie, ale ten Opel nebude asi tak jednoduché skrotiť. Nakoniec vidíme aj tu na pri výjazde mu malinko Mercedes Paula Ruta poodišiel. Za nimi máme na ďalšom Mustangu Tomasa Cirhana, ktorý práve prešiel cieľovou rovinou a manevruje svoj Mustang prvou a hneď zápätí aj druhou zákrutou na okruhu. Taká dvojitá pravá. Stále nám pokračuje v závode Filip Lahout. Myslím si, že tento jazdec si to vychutnáva. Je to po veľmi dlhej dobe, možno by som povedal až po 2 rokoch neúčasti tohto jazdca v šampionátoch a vlastne pretekoch na race roome po dlhej dobe jeho znova účasť, takže myslím si, že práve u neho je dôležité dojsť do cieľa a získať nejaké tie dáta a nejaké tie skúsenosti. Ďalší z jazdcov je brazílsky jazdec Marcelo Rodriguez, ktorý je momentálne na 3. pozícii. No a vidíme, že Jiří Kratochvíl to pravdepodobne, dá sa povedať, skoro s istotou kvôli technickým chybám a poruchám jeho auta musel zaviesť do boxov a v dnešnom závode ho už neuvidíme. Tak máme tu zmenu v poradí, pravdepodobne niekde nejaká chyba v podaní Michala Dufeka, ktorý sa znova prepadol pod Zbyňka Zajíčka a máme tu ďalší súboj. Alebo teda stále pretrvávajúci súboj medzi týmito dvoma jazdcami. Beží nám 12. minúta. Dosť času na to, aby sa
Michal Dufek znova pokusil dostať cez bieleho Mustanga z Vinka Zajíčka, no a jak to už býva pri súbojoch, títo jazdci strácajú malinko času týmto a tým pádom sa k ním dostáva na dostrel František Blahout, no a vidíme ďalšiu zmenu v poradí, keď sa pred Rada Obertala dostal Erik Forgáš a Rado Obertal sa prepadol z 5. miesta na 6. Dúfajme, že natankoval tentokrát dosť a nebude ho musieť niekto alebo zrovna Pavel Rud znova dotlačiť do cieľa. Tým, že sa prepadol, aby to nebolo tým, že šetrí palivo. Pretože tí, ktorí to neviete, aj tu sa dá v podstate šetriť palivo, a to tým, že človek nevytáča motor do tých najvyšších otáčok, odradzuje skôr. Je to presne tak, ako aj v reáli. S tým, že vlastne nedoťahuje maximálny výkon až do brzdného bodu a nechá auto kvázi doplachtiť do zákrut. Tak uvidíme. No a poďme na ten súboj, ktorý nám režia zasa neposkytla, kde sa Michal Dufek zas dostal pred Zbinka Zajíčka, tak ja neviem. Budeme musieť režii kúpiť asi pravdepodobne nejaké úplatky, zaplatiť im predčasy, až sa naučia správne držať režiu a zistiť vlastne, aby sa naučili využívať režia, aby sa naučila využívať lifetiming na vlastne strih obrazu a nepremaškala v budúcnosti žiadne súboje. Máme tam pravdepodobne jazdca okolo späť s Audinou. Áno, bol to Marcelo Rodriguez, ktorý pekne púšťa obidvoch jazdcov. Tým pádom dostáva kolo. Púšťa všetkých jazdcov, ktorí ho predbiehajú momentálne okolo. No a uvidíme Rada Obertala, či je to ozaj v režime úspornosti, alebo vystruhal niekde nejakú chybu, pretože mám taký pocit, že sa zasa doťahuje na Erika Fogáša a nedaruje mu to svoje miesto, ktoré mal pred nejakými 3-4 kolami, a tu jeho 6. pozíciu. Vidíme, že snaha je asi trošku viac, pretože v tej šikane bol malinký cut a skrátenie zákruty. Na to si bude musieť Radoslav Oberta dávať pozor, pretože by mohlo nasledovať trest podaní slowdownu, prípadne drive-thru. To nám dneska mohlo predviesť už Martin Prinda, ktorý sa ale aj napriek tomu dostal, dá sa povedať, do preteku a vidíme jeho vlastne bezzubý úsmev. Úsmev jazdca, ktorý nedokáže pohrísť, lebo stále sa vezie za vynikajúco jazdiacim Pavlom Rutom. Toto je momentálne najtesnejší súboj na trati, tak to necháme chvíľku takto. Režia povedala, že keby bude to sledovať a keby prišlo zase k nejakým zmenám vpredu medzi Michalom Dufekom a Zbinkom Zajíčkom, že nám to tam prepne. Tak si dáme trochu občerstvenia. Kúpil som si dnešný pretek, trošku občerstvenia, spravíme nejakú reklamu, neviem, či poznáte Somersby. Také jablčkové, má to trochu alkoholu v sebe, takže sa posilňujem tiež. Taká malá skrytá reklama.
Radoslav Obrtal sa už dostal na dostrel k Erikovi Fogášovi. Podľa live timingu je to nejakých 80, no a vidíme tieto 3 Audiny, ktorým bolo asi pravdepodobne moc ubrané výkona, pretože nedokážu stíhať dvojici Mustangov v podaní Michala Dufeka a Zbinka Zajíčka. Čož sa ale nedá povedať o výborne jazdiacom jazdcovi Tobiasovi Neumanovi. No a zasa čestný súboj podľa live timingu Martin Prinda v inej stope, také nejakej tej príprave na útok, tak nie. Vyzerá to, že Pavel Rud by si mohol takouto peknou čistou jazdou udržať svoju pozíciu až do cieľa. Bez zuby Opel a bez zuby Martin Prinda jednoducho vyzerá, že neohrozia zakladateľa tohto šampionátu. Tak a máme trojičku Audin skoro veľmi pekne pri sebe. Erik Fogáš, začínajúci útok na Františka Blahouta. Toto je veľké prekvapenie dnešného štartového pola. Tento slovenský pretekár, pilot. Dá sa povedať pilot, pretože dnes ozaj letí. Škoda, že tento jazdec sa nezúčastňuje aj ostatných pretekov a šampionátov práve Ricardu. Možno práve tým, že dneska skončí na peknom 5. mieste, možno na nejakom tom 4. ťažko povedať, či sa, ale myslím, že v priebehu 4 minút asi ťažko dostane na dostrel k Zbinkovi Zajíčkovi, ktorý momentálne jazdí na 3. pozícii. Úprimne myslím, že v podaní Erika Fogáša 5. priečka je veľmi pekne umiestneným. Uvidíme, jak by sa mu podarilo dostať na 4. Získa chuť a bude navštevovať tento šampionát a vlastne preteky Ricardu častejšie. Zbyněk Zajíček stále v tesnom závese za Michalom Dufekom, takže určite mu nenecháva druhú pozíciu len tak zadarmo. Pred chvíľkou tam bola väčší odostup, takže predpokladám, že malinká chybička v podaní Michala Dufeka na trati. No a vzadu vidíme výjazd tých 3 Audín. 3 minúty do konca. Jazdci jazdia 1,5 minúty zhruba kolo, to znamená, že ešte nejaké dve kola. Podľa toho čas, kedy nám uplynie časomiera, v ktorom časti okruhu sa budú nachádzať jazdci, ešte prípadne 3 kola. Ale skôr 2 ako 3. No a Erik Fogáš neustále tlačí na Františka Blahouta. Ako by povedal Krušiv, tlač, ono možno pred tebou spraví niekde malinkú chybu a tu sa bude snažiť Erik využiť. Medzi týmito 2 autami je to v podstate rozdiel len v jazdcovi, prípadne malým rozdielom v pneumatikách. Tie auta sú v podstate identické. Takisto môže byť malinký rozdiel v setupe, nastavenia odklonov a tak ďalej. Takže, ale je to rovnaký fabrikát.
a videnie mimo trati. Dúfajme, že tam nenabehla nejaká tá penalizácia alebo slowdown. Týmto vydutím Erika, videním Erika strate si mohol na chvíľočku František Blahout oddychnúť, ale vidie, že hneď v zápätí pri ďalšej zákrute je tam Erik znova nalepený na zadnom narezníku. Všetko to s malinkým odstupom sleduje Rado Obertal, no a vidíme, že obidvaja jazdci sa pomalinky budú doťahovať na jazdca okolo späť a tým je Filip Blahout, ktorý by pri len takom ľahšom zaváhaní a nesprávnom pustení jazdcov okolo mohol ovplyvniť tento súboj. Tak dúfajme, že tak nestane. Ale ono to veľakrát tak býva, že jazdci okolo späť nezvolia tú správnu optimálnu zákrutu a vlastne neújdu z tej optimálnej stopy, aby sa uhli jazdcom, ktorí ich predbiehajú okolo. Čo by sa práve ako tomuto pretekárovi, ako je Filip Blahout, ktorý má skúsenosti aj z reálneho motošportu, nemalo stať. Krásny slide v podaní Erika. No a teraz vidíme. Uhne sa Filip, pôjde na bok, ide na bok. A doslova až takže ozaj na bok. Takže momentálne sa z jeho BMWčka stala kosačka. Pomohol usporiadateľom vlastne s úpravou okruhu. Možno si za to aj niečo zapýta. Bolo to veľmi pekný, možno až trošku prehnaný uhybný manéver a uvoľnenie trate pre tých rýchlejších. Určite mu mávala aj modrá vlajka. No a máme tu cieľ. Časomiera nám skončila. Tobias Naumann, ktorý momentálne vyzerá, že dobieha zasa okolo späť. Rodríguez z Brazílie je momentálne práve teraz preťal cieľovú pásku na prvom mieste. Na druhom mieste Michal Dufek, ktorý sa tiež dokázal trošku odtrhnúť od tretieho prichádzajúceho Zbinka Zajíčka. No a vzadu jemné pretočenie Radoslava Obertala, štvrté miesto František Blahout, štvrtý. Fogáš, šiestý, to som domotal, Rado Obertal, siedmy Kadlec, Konlečný, Timo Konlečný, za nimi stále prebiehajúci, za ním vlastne ďalší predbiehajúci súboj Pavla Ruta, ktorý vyzerá, že si udrží tú pozíciu pred Pavlom Prindom, Martinom Prindom. Tak ja už som rád, že to skončilo, lebo už sa mi moce jazyk. No a ako 11. nám príde do cieľa Tomáš Cirhan. Áno, máme ho v cieli. Tak do cieľa nám nedošiel Filip Blahout, ktorý to, alebo teda respektíve došiel a hneď v zápätí ho asi odpojil, lebo skončil v bariére. Marcelo Rodríguez na 13. pozícii, no a nedojazdil nám Jirka Kratochvíl a Jan Čiloši na 15. pozícii. Takže toto by bolo z dnešných pretekov asi to toľko. Vidíme, že Tobias Naumann nám vyhral pretek a zároveň aj získal najrýchlejšie kolo. No a
týmto sa s vami budem lúčiť a uvidíme sa znova za 2 týždne. Ďakujem za sledovanie. Nezabudnite dať nejaký like tam, alebo čo na ten tweet, že sa vám to ľúbilo, alebo čo si napísať. A keď nie, tak napíšte tiež, že sa vám to neľúbilo. No a vidíme sa o 2 týždne na Rekarte. Ďakujem pekne za sledovanie a prajem pekný a úspešný týždeň. Dovidenia.